Stalo sa už štandardom, že náš najväčší slovenský multimediálny operátor, spoločnosť Slovak Telekom, pravidelne prináša na náš telekomunikačný trh najaktuálnejšie technologické novinky a inovatívne riešenia. Potvrdením tohto trendu je aj otvorenie novej predajne priamo v srdci Zemplína v Michalovciach. Pôvodné priestory, kde sme mali v Michalovciach, tak tieto boli menšie a tým, že som spomínal, že máme veľký objem zákazníkov, ktorí nás navštevujú, tak z tohto dôvodu sme sa rozhodli zväčšiť tie priestory, aby samotná emócia tej návštevy tej predajne bola ešte pozitívnejšia. Táto predajňa bude patriť medzi top prevádzky, čo sa týka nových technológií v rámci možno celej strednej Európy. Všetky typy príslušenstva, všetky mobilné telefóny, ktoré v doterajších prevádzkach boli makety, tak tentokrát sú to nové telefóny, ktoré si reálne zákazník môže na šope vyskúšať a následne potom aj kúpiť. Najnovšie predajné miesto Slovak Telekom sa nachádza v lukratívnej časti mesta, a to priamo na námestí Osloboditeľov v tesnej blízkosti pôvodnej predajne. Slávnostného prestrihnutia pásky sa zúčastnil aj samotný primátor mesta Viliam Zahorčák. Vždy, keď v meste vznikne niečo nové, čo môže občanom pomôcť, tak mám z toho radosť. Rovnako je to tak aj teraz, keď otvárame nové priestory spoločnosti Slovak Telekom. Som presvedčený, že nielen samotnému objektu to pomôže a nášmu námestiu, ale rozhodne najmä ľuďom, ktorí tieto služby využívajú. Verím, že v týchto priestoroch nájdu všetko to, po čom budú túžiť. To znamená jednak samotné prostredie, ale predovšetkým kvalitné služby. A práve kvalita ponúkaných služieb bola hlavným atribútom pri tvorbe nového predajného miesta spoločnosti Slovak Telekom v Michalovciach. Okrem špičkového prevedenia celkového redizajnu interiérov sa manažment predajne sústredil najmä na výber vysokoprofesionálneho, no zároveň empatického personálu. Toto je práca s ľuďmi a o ľuďoch a celá tá kvalita, všetko stojí na nich. Ja pevne verím, že sme vybrali dobrý personál, ktorý je poskladaný z ľudí, ktorí majú niektorí z nich dokonca 10-20 ročné skúsenosti. Proste je to človek, ktorý rád privíta z okolo zákazníka, je tu pre neho, proste usmeje sa na neho, pretože to dotvára ten celkový dojem, keď zákazník prichádza a má problém, ktorý v podstate potrebuje riešiť, tak my sme tu práve preto, aby sme mu pomohli a samozrejme, že umožnili mu nové zážitky v rámci nových našich služieb. Sú tu niektoré nové prvky, ľudia si musia na to zvyknúť, lebo nebudeme si vyvolať ľudí podľa lístkov, ale pôjdu štandardne ku komu chcú, čo je super. Plus budú ponúkané rôzne akcie, ktoré budú momentálne v aktuálnych kampániách, plus budeme robiť nejaké súťaže, čo budú sa môcť zapojiť do tohto, budú získavať nejaké telefóny a tablety. To ale zďaleka nie sú všetky novinky, ktoré vás v najbližšom čase čakajú. Všetci dobre poznáte ten pocit bezmocnosti, keď sa mobil, tablet či router rozhodne štrajkovať práve v ten najnevhodnejší okamih. Dňom či mnohokrát týždňom čakania na opravu je však koniec. V novej predajni Slovak Telekom to totiž pôjde oveľa rýchlejšie. Pôjde to, určite to pôjde. Máme pripravenú novú službu pre našich zákazníkov, ktorú začneme už veľmi skoro využívať. Je to novinka, ktorú nemá ani naša konkurencia a má aj relatívne málo našich predajní v iných regiónoch, v iných lokalitách. O čo sa presne jedná? Jedná sa o rýchle vyriešenie nejakých technických problémov, čo sa týka hardvéru alebo nastavenia samotného počítača. Proste rýchle na mieste umožniť zákazníkovi naďalej využívať naše služby. Čo konkrétne? Napríklad sa vám rozbije displej. V prípade, že to bude možné, chceme vám ho opraviť okamžite na mieste, aby naďalej ste mohli využívať naše služby. A samozrejme to nie je len pre našich zákazníkov, toto je pre zákazníkov aj konkurencie. Najnovšie predajné miesto obľúbeného slovenského operátora zrealizovalo a prevádzkuje spoločnosť Stavena Mobil, ktorá je jednou z hlavných partnerských spoločností Slovak Telekom na východe Slovenska. Zdrojom jej úspechu je najmä individuálny prístup a komplexná a trvalá spolupráca s klientmi. Ľudia za tých 15, možno viac rokov si už mali možnosť vyskúšať rôznych poskytovateľov, rôzne služby a zažívame posledné mesiace, možno aj posledné roky to, že sa k nám vracajú niektorí zákazníci spokojní, sú spokojní prevažne s pokrytím služieb, ktoré v tomto regióne dosť intenzívne rozširujeme a v najbližších mesiacoch takisto rozširovať budeme. Takže toto je také naše gro. Na tom by sme chceli stavať aj do budúcna.